Vitajte na slávnostnom vyhlásení laureátov ESET Science Award, ktoré je poctou slovenskej vede a slovenským vedcom. Dnes spoznáme mená laureátov v troch kategóriách. Výnimočný vysokoškolský pedagóg, výnimočný mladý vedec do 35 rokov a výnimočná osobnosť slovenskej vedy. Dnes vás presvedčíme o tom, že veda je nádej. Príjemné popoludnie, milé dámy, vážení páni. Vítajte na slávnostnom vyhlásení laureátov ESET Science Award 2020, ktorý organizuje nadácia ESET a spoločnosť ESET. Pozdravujeme aj našich online divákov, sme radi, že nás sledujete a že ste tu spolu s nami. Je to tak, pôvodne to měl být gala večer s pozvanými speciálními domácími hosty a taky se zahraničními celosvětovými vědecky uznanými osobnostmi. Bohužel všechno je jinak. Koronakrize změnila svět a v Slovensko pochopitelně není výjimkou. Tak jsme moc rádi, že aspoň takto virtuálně můžeme vzdát poctu mimořádným osobnostem vědy a výzkumu na Slovensku. Nebylo to lehké. Je potřeba říci, že všichni účastníci tohoto virtuálního vyhlašování cen museli podstoupit ty nejpřísnější a taky nejpřesnější PCR testy, za což tady mimochodem děkujeme Biomedicínskému centru Slovenské akademie věd, která vyhodnocovala ty vzorky. Také jsme se museli přizpůsobit veškerým platným nařízením, včetně velmi striktních přísných hygienických pravidel. Dobrou zprávou je, že všichni finalisté měli ty testy negativní a to jinými slovy znamená, že nám nic nebrání v tom vyhlásit laureáty i finalisty letošního ročníku ESET Science Award. Tohle mimochodem vedle mě je Michal Hvorecký, i když to tak nevypadá, vypadá to jako kdokoliv, ale je to Michal Hvorecký. A vedľa mňa, dámy a páni, Ema Smataná, ktorá dokonca smela pricestovať z Prahy. Sa veľmi teším, že si tu spolu s nami. Tak je z toho velikou radosť. Takže dámy a pánové, ešte jednou dobrý deň a ďakujeme, že ste s námi. Dámy a páni, veda je nádej a zároveň platí, že našou nádejou je teraz veda. Potvrdzuje to aj aktuálny rok 2020, keď celý svet bojuje s pandémiou a čakáme na vakcínu. Aj organizácia dnešného podujatia, viete si asi predstaviť, bola tak trochu veda. Do poslednej chvíle sme napríklad nevedeli, či budeme môcť vystúpiť aj tu na pódiu v takomto počte, v takejto zostave. Ema, inak vieš o tom, že práve ten COVID test, ktorý si spomínala, vymysleli slovenskí vedci a dokonca spoločnosť ESET zafinancovala jeho vývoj a dokonca venovala prvých 100 000 testov Slovenskej republike. Tak teď už to vím, v každém případě je to skvělá zpráva a já obecně mám tedy velkou radost z toho, že se i v této době sem tam vynořují právě pozitivní zprávy. Jednou z nich je například to jsem se dozvěděla nedávno, že díky koronavirové krizi začali Slováci mnohem víc vnímat klíčovou roli vědy. Potvrzuje to nedávný průzkum SAV, ve kterém se srovnávala důvěra Slováků vůči vědě a vědcům před koronavirem a po vypuknutí této epidemie. No a v číslech to vypadá následovně. Před 3 lety důvěřovalo vědě necelých 8% Slováků, dnes je to téměř 17%. A to není všechno. Slováci dokonce zařadili práci ve výzkumu na 3. místo z hlediska společenského významu a důležitosti. To nás veľmi teší, že si Slováci a Slovenky teraz viac vážia vedu a rovnako nás veľmi teší, že vám dnes tu budeme môcť predstaviť tie naozaj špičkové osobnosti slovenskej vedy. A vy ich spoznáte nielen pracovne, cez ich úspechy, ktoré dosahujú aj v medzinárodnom kontexte, ale zároveň aj tak celkom normálne ľudsky. Protože kvalitní věda mění svět i tuto zemi k lepšímu a posouvá ji dopředu. Dopředu bychom se rádi posunuli teď i my. Jinými slovy, v rámci dnešního vyhlašování laureátů ESET Science Award 2020 mi prosím, dámy a pánové, dovolte představit, pozvat sem na toto pódium generálního ředitele společnosti ESET, pana Richarda Marka. Dobrý den. Poďte medzi nás. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň prejeme. Milé dámy, milí páni, dovolte mi, aby som vás bez ohľadu na to, že či môžete tu byť dnes s nami priamo v budove Starej Tržnice alebo nasledujete pomocou online prenosu, aby som vás privítal
pri odovzdávaní ocenení Asset Science Award. Myšlienkou Asset Science Award je podpora excelentnej vedy. Tiež posilňovanie povedomia alebo nejakého porozumenia toho, že aký má význam veda pre napredovanie krajiny a spoločnosti celkovo, najmä keď sa jedná o krajinu, ako je Slovensko, to znamená maličkú krajinu, ktorá sa musí presadzovať najmä vďaka umu svojich ľudí. Asset Science Award je séria aktivít, ktorá vyvrcholí práve dnes udeľovaním týchto ocenení a veľmi dôležitou súčasťou je Medzinárodná komisia. Každý rok sa snažíme, aby súčasťou alebo členmi tejto komisie boli výnimočné osobnosti svetovej vedy, tak, aby mohli slúžiť aj príklad a inšpirácia pre vedcov, ktorí pôsobia tu na Slovensku, alebo pre mladých ľudí, ktorí sa rozhodujú o svojej budúcej kariére. Aj tento rok máme na čele komisie výnimočného vedca, fyzika Kipa Thorna, laureáta Nobelovej ceny, takže to je garancia toho, že komisia napriek tomu, že má naozaj ťažkú úlohu, sa vie rozhodnúť správne a posúdiť tie jemné nuancy, ktoré musí zvážiť. Každý deň nám veda prináša nové poznatky. V skutočnosti je ich tak veľa, že nikto z nás by nebol schopný ich všetky sledovať a tie sa postupne spájajú a niekedy vyvrcholia do naozaj výnimočných alebo prekvapujúcich záverov. Môžeme sledovať neuveriteľne vzdialené galaxie, môžeme dokonca sledovať čierne diery uprostred galaxií, sledovať jemné záchvevy časopriestoru, keď sa tieto neuveriteľne hmotné objekty navzájom zrazia. Takže zdalo by sa, že veda už je takmer na hranici toho, čo vie dosiahnuť, ale myslím si, že aj táto situácia s COVID-19 nám ukazuje, že ešte stále je veľa toho, čo stojí pred nami a vírus dokáže celý svet zasiahnuť tak, že vlastne všetko sa rýchlo mení a práve veda sa stáva tým, tou nádejou, ktorá tu už dnes bola spomínaná na to, aby sme sa z tohto dostali a možno trochu viac posilnení išli dopredu. Takže ja som veľmi rád, že 15 finalisti dnešného ročníka Asset Science Award tu dnes môžu byť. Komisia mala naozaj ťažkú prácu pri rozhodovaní o tom, kto bude laureátom a ja vám všetkým želám a držím palce a slovenskej vede želám čím ďalej viac úspechov aj do budúcnosti. Pekné sledovanie dnešného prenosu. Pane Marko, ďakujeme moc. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme moc za tá povzbudivá slova a především za to, že ste to letos s pořádáním Asset Science Award nevzdali, díky čemuž tu dnes všichni takto společně můžeme být. S vědou to myslí vážně i prezidentka Slovenské republiky Zuzana Čaputová. Pod jejíž záštitou se i tento ročník může konat. Pochopitelně s námi teď nemůže být fyzicky osobně přítomna. Nicméně dovolte nám, aby nás paní prezidentka pozdravila při nejmenším prostřednictvím krátkého videa. Dámy a páni, keď som pred rokom pri prvom udeľovaní ocenení Asset Science Award mala možnosť vás priamo osloviť, spomenula som, že vďaka vede vieme liečiť zákerné choroby a iba veda nám môže pomôcť zachrániť náš svet. Vtedy nik nemohol tušiť, ako rýchlo a s akou naliehavosťou práve takúto pomoc a záchranu budeme očakávať od vedeckého poznania. Pandémia spôsobená koronavírusom predstavuje obrovskú zdravotnú, ekonomickú i sociálnu hrozbu pre celý svet, a teda aj pre naše Slovensko. Ukázala nám, akí sú vedci životne dôležití pre spoločnosť. Ale ukázala aj to, že keď najlepší vedci Slovenska spoja sily a spolupracujú, tak sú schopní vynikajúcich výkonov, ktoré obstoja aj v medzinárodnom porovnaní. Výsledky, ktorými sa prezentujú, svedčia o tom, aký silný potenciál tu máme a akým dôležitým faktorom sa veda a výskum môžu stať pri modernizácii krajiny a pri premene celkového modelu nášho ekonomického rozvoja. Som presvedčená, že Slovensku by veľmi prospelo, keby sa expertíza vedcov začala naplno využívať aj v ďalších oblastiach verejného života a keby sa vedecký prístup
zohľadňoval aj pri správe krajiny. Rovnako som presvedčená, že autorita vedy a vedcov by sa mala uplatniť aj vo verejnom diskurze. Pretože žijeme v období, keď sa svetom šíri nielen pandémia, ale aj infodémia. Teda systematická produkcia dezinformácií a pestovanie tzv. Paralelných pravd. Ak je spoločnosť dezinformovaná, podstatne sa tým znižuje jej schopnosť primerane reagovať na reálne hrozby. Dámy a páni, chcem vás ubezpečiť, že aj naďalej budem robiť všetko, čo je v mojich silách, aby sa na Slovensku prestíž vedy a spoločenské uznanie vedcov zvyšovalo. Aby sa posilňovalo povedomie o tom, ako veľmi potrebujeme vedu a vedcov v tej najvyššej kvalite. Aby sme boli schopní čeliť výzvam, ktoré nás v budúcnosti čakajú. Preto veľmi oceňujem, že vďaka oceneniu Asset Science Award vznikol inštitút, ktorý umožňuje, aby váženú a prestížnú cenu dostal výnimočný vysokoškolský pedagóg, výnimočný mladý vedec a výnimočná osobnosť slovenskej vedy. Vďaka cene sa môže aj široká verejnosť dozvedieť, aké skvelé a inšpiratívne osobnosti pôsobia v našom výskume. Nepochybujem o tom, že dnes udelíte ocenenie tým najlepším. A želám vám, aby sa vám v každom ďalšom ročníku vyberal víťaz čoraz ťažšie, lebo kandidáti na ocenenie budú príkladmi excelentnosti. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme prezidentke Slovenskej republiky za naozaj silné slová a inšpirujúci príhovor. A naša veľká vďaka patrí aj hostiteľovi dnešného večera, pánovi Richardovi Markovi, generálnemu riaditeľovi spoločnosti ESEDA. Pán Marko, my sa ešte nelúčime, lebo ja sa veľmi teším, že budete spolu s nami tu na pódiu odozdávať ceny, takže verím, že sa budete s nami tu s EMO cítiť príjemne. Ďakujem, teším sa aj ja. Ja tomu taky věřím, trochu mě teď pobavilo, když si mluvil o dnešním večeru. Ono je odpoledne, ale je pravda, že to tady vypadá tak jako večerně, slavnostně. Myslím, že zažíváme výjimečný okamžik, kdy máme pocit například, že je večer. Doufáme, že si to s námi všichni v rámci těch možností užijete. Máme opravdu radost z toho, že tu takto dnes spolu můžeme být. A ještě abychom nepředbíhali, tak než se dozvíme jména laureátů Asset Science Award 2020, tak si prosím, pojďme představit složení skutečně elitní komise. Jejím předsedou je vědecká legenda, už o ní byla řeč, laureát Nobelovy ceny za fyziku, americký teoretický fyzik a astrofyzik profesor Kip Thorne. Nobelovu cenu získal v roce 2017 za laserový detektor LIGO, který zachytil gravitační vlny ze srážky dvou černých děr a tím potvrdil jejich existenci, kterou před více než 100 lety předpověděl Albert Einstein. Profesor Thorne působí na Kalifornském institutu technologií, tedy na světoznámém Caltechu. Zároveň je taky hollywoodskou hvězdou, byl výkonným producentem a taky vědeckým konzultantem filmu režiséra Christophera Nolana Interstellar, který asi viděl každý milovník science fiction, nebo přinejmenším každý milovník dobré kinematografie. Kip Thorne spolupracoval i na filmu Kontakt a dokonce si zahrál sám sebe v úspěšném seriálu Big Bang Theory. Je mi cťou uviesť ďalšiu členku komisie, uznávanú vedkyňu a filantropku pani Hanu Dvořákovú. Česká chemička je spoludržiteľkou niekoľkých patentov. Pracovala v týme s profesorom Antonínom Holím na vývoji látok s protivírusovými účinkami, ktoré sa stali jedným z najväčších úspechov českej vedy v jej dejinách. Dnes sa používajú pri liečbe HIV alebo hepatitídy. Pani Dvořáková pôsobí ako vedecká pracovníčka na Vysokej škole chemicko-technologickej v Prahe. V komisi máme taky britskou vědkyni, profesorku Fionu Watt, která sklízí mezinárodní uznání zejména díky svému přínosu v oblasti biologie kmenových buněk. Je výkonnou předsedkyní Medical Research Council a v současné době působí jako profesorka na King's College London a jako ředitelka Centra pro kmenové buňky a regenerativní medicínu. Členom komisie je aj nemecký experimentálny fyzik, bývalý riaditeľ slávneho CERNu, Rolf Dieter Hoyer. Jeho vedecká práca sa zameriava na elektrón-pozitrónové reakcie, vývoj experimentálnych techník, ako aj konštrukcii a chodu veľkých detektorových systémov. Profesor Hoyer je predseda skupiny hlavných vedeckých poradcov Európskej komisie.
V komisii zasedl i maďarský matematik, významný člen Maďarské akademie věd Tibor Krištyn, který se věnuje dynamickým systémům a diferenciálním rovnicím. Významně taky přispěl k něčemu, co řekne Michal. Ku geometrickej teorii diferenciálnych rovníc so stavovo závislými oneskoreniami. Tak, přesně tak. A taky získal maďarskou cenu Secheniho a cenu R.E. Moora za aplikaci intervalové analýzy. A aby bol zoznam členov komisie kompletný, spomeňme aj nemeckého chemika, profesora Ralfa Riedela. Jeho súčasný výskum sa sústreďuje na dve hlavné oblasti. Na molekulárnu syntézu progresívnych keramických materiálov pri ultravysokých teplotách a na použitia súvisiace s energiou, ako aj na syntézu nových materiálov prostredníctvom ultravysokého tlaku. V súčasnosti je profesorom na Inštitúte materiálových vied na Technische Universität v Darmstadte. Ambicí ESET Science Award je prezentovat slovenské vědecké úspěchy a do společnosti tak přinést pozitivní vzory právě z vědecko-výzkumného prostředí. I proto jsme velice rádi za to, že našimi letošními ambasadory jsou profesorka Růžena Bajči, tedy legenda robotiky a matematické informatiky, která působí na Kalifornské univerzitě v Berkeley, a taky profesor Pavel Cheben, světový odborník na integrovanou optiku, křemíkovou fotoniku, nanofotoniku a biofotonické snímače. K minuloročným ambasádorom sa pridali ďalšie významné osobnosti vedy. Manželia Hanna a Dalimil Dvořákovci, uznávaní českí chemici, mecenáši českej vedy a zakladatelia nadácie Experimentia, ktorá cieľene podporuje mladých chemikov. Obaja pôsobia na Vysokej škole chemicko-technologickej v Prahe. Pani Dvořáková okrem toho posilnila našu medzinárodnú komisiu, kde pochopiteľne zastupuje odbor chémia. Ambasádorom je toho roku aj známy Michal Valko, mladý slovenský expert pre oblasť strojového učenia, ktorý pôsobí v Akadémii vied v Lille a na prestížnom parížskom inštitúte DeepMind. Sme veľmi radi, že pán Valko tu s nami môže byť dnes aj osobne. Výsledky PCR testu má pochopiteľne negatívne a ako my všetci, ktorí sme sa tu dnes v Starej Tržnici zišli. A to je pozitivní. Ocenění ESET Science Award je rozděleno do tří kategorií. Do každé z nich se probojovalo pět finalistů, které vám už za okamžik představíme v krátkých ukázkách. Každý laureát získá kromě finanční odměny taky sošku od Filipa Šicka, která vyjadřuje základní motivaci lidského poznání, a sice nevyřešený problém. Jinými slovy představuje metaforu touhy člověka najít odpověď na nepoznané skrze postupné hledání souvislostí. Asi uznáte, že ak by sme na Slovensku nemali kvalitné školstvo, kvalitných pedagógov, tak určite nebudeme mať ani kvalitnú vedu. Preto slávnostné vyhlásenie ESET Science Award 2020 začneme aj toho roku kategóriou výnimočný vysokoškolský pedagóg. Doplňuji, že tato kategorie oceňuje vysokoškolské pedagogy, kteří vynikají ve svém oboru, pochopitelně, ale zároveň taky motivují studenty k výjimečným výsledkům. Laureát získá finanční odměnu 5 000 korun a také tu zmiňovanou sošku. Eur. Co jsem řekla? A šťastie eur. No to je problém, já jsem přijela teprve včera odpoledne. Ano, 5 000 eur je trošku lepší částka než 5 000 korun, zhruba 25krát, takže to bude ještě o něco lepší. A k tomu bude připojena i zmíněná soška od sochaře Filipa Šicka. Takže dámy a pánové, toto jsou naši finalisté v kategorii výjimečný vysokoškolský pedagog. Výnimočný vysokoškolský pedagog. Celý život sa vysokoškolský pedagog musí vzdelávať. To je jednoznačne, ak chce byť dobrý. Pôsobím na katedre cestnej a mestskej dopravy Žilinskej univerzity v Žiline ako garant študijného programu dopravné služby. Tento odbor študovať je veľmi perspektívne. V Európe, vo svete doprava veľmi rýchlo napreduje a potrebuje odborníkov, ktorých naša univerzita vychováva. Záujem študentov sa dá vyvolať tým, že vyučujeme tie nové veci, ktoré bežia teraz, ktoré budú aplikovať v praxi. Mňa hlavne motivujú tí šikovní študenti. Tí majú nejaké svoje ciele a celý rad našich absolventov pôsobí od ministerstva dopravy, až si založili dopravné logistické firmy, pôsobia na vysokých školách, doma aj v zahraničí, čiže tí ma inšpirujú, hlavne tí ma inšpirujú.
Pre pedagoga sú najväčším ocenením úspešní absolventi, ktorí sa ku mne vracajú a sú tzv. Vedecká škola. Mám absolventa vo funkcii dekana, vo funkcii prorektora, vo funkcii vedúceho katedry v zahraničí, ale samozrejme absolventov úspešných praxí. A tí, keď sa ku mne vracajú a mi povedia, že to, čo sa u mňa naučili, alebo ten systém práce, že to vedia využiť, to je pre mňa najlepšie ocenenie. Fyzika pre mňa znamená pochopenie sveta. To je pre mňa najviac motivujúce, rozumieť veciam a svetu okolo seba. Svetlo ma fascinuje. V spolupráci aj s tou astronómiou a nočnou oblohou je zrejme to, čo ma k svetelnému vyčisteniu najviac priťahuje. S motiváciou študentov pre štúdium vedy začíname už na základnej a strednej škole, kde organizujem postupové súťaže, ktoré sa snažia simulovať vedeckú prácu. Čím skôr oni sa zapojia, tí študenti, do reálnej vedeckej práce, tak tým skôr majú vyššiu motiváciu získať lepšie vzdelanie. Študenti, ktorí robia u nás bakalárske diplomové práce, tak tiež sú zapojení do riešenia reálnych vedeckých projektov. Boli sme požiadaní na predpoveď zmeny svetelného znečistenia v okolí mesta Tucson v Arizone. Na súčasťou bol aj môj študent bakalárskeho štúdia, ktorý robil bakalárskú prácu na tému s týmto súvisiacu. No vyšla z toho samozrejme publikácia a už bakalársky študent je vlastne spoluautorom vedeckej publikácie. Čiže to tá odpoveď, ako sa dá sklbiť učenie s vedou, je, že nesmiete robiť sám, ale musíte sa zapojiť do kolektívu vedeckého, kde môžete svojou časťou prispieť. V pedagogike je študent instantný zákazníkom, ktorý vám dáva neustálu spätnú väzbu, je zdrojom námetov, myšlienok. Kto si? Ja som Olan. Vo vede sa venujem informačným technológiám, konkrétne používateľským rozhraniam, napríklad ako reaguje človek na robota, ako robot spolupracuje s človekom. Najdôležitejšie je sledovať neustále svet okolo seba, sledovať, čo je nové, čo sa mení, kam to ide ďalej. Je to dennodenné riešenie tých najvíziev vo svete. Výskum ma núti držať sa na špičke, robiť nové veci, nekopírovať len to, čo už existuje, ale prinášať nové myšlienky a nielen ich prinášať, robiť s ní skutočnosťou. Ideálny študent by hlavne mal chcieť. A všetko ostatné sa už dá naučiť. So študentmi je to jednak o vzdelávaní, ale je to o zapájaní študentov do projektov, je to o hľadaní riešení, je to o nových nápadoch, je to o tom, že v tíme máme problém, ktorý spolu riešime. Najťažšie je nájsť si čas. To je jediný problém, všetko ostatné sú len výzvy a príležitosti. Docendo discimus. Učením iných sa sami učíme. Čiže tým, že vyučujem študentov, v podstate ja si prehlbujem svoje vedomosti a stále ma to núti posúvať sa vždy dopredu a dopredu stále viac a viacej študovať. Odborne sa venujem výskumu stavby ľudského tela a je to naozaj niečo fascinujúce, ak dokážete vidieť štruktúry ľudského tela niekoľko 10 tisíc, 100 tisíc násobne zväčšené, ktoré ľudské oko jednoducho nedokáže pozorovať. Učiteľstvo vám možno istým spôsobom v krvi, keďže môj otec celý život učil na základnej škole a doteraz ako dôchodca vyučuje. A od malička mi hovorieval, že bolo by tragédiou, aby žiaci neboli lepší ako ich učitelia. Najsilnejším momentom každého učiteľa na univerzite sú promócie. Pred pár rokmi naši prváci, druháci, ktorí čerstvo prišli zo strednej školy, ktorí sme vôbec učili, ako sa majú učiť, zrazu preberajú už diplom ako vyštudovaní a múdri páni doktori, panie doktorky. A naozaj to sú okamihy, ktoré sú tak silné, že poviete si, že naozaj tá práca pedagóga má svoj hlboký význam a je to satisfakciou. Spojenie pedagogiky a chémie.
Som presvedčený, že len učiteľ, ktorý dokáže študentom vysvetliť zložité veci jednoducho, skutočne rozumie danému odboru alebo danej téme. Najdôležitejšia úloha súčasného školstva je jeho transformácia, aby zodpovedala meniacej sa dobe. Dnešní mladí ľudia vnímajú skutočnosť úplne ináč, ako sme vnímali my. Čo považujem za najťažšie na práci pedagóga, je to, že ste dennodenne v styku s ľuďmi. Musíte tých študentov zaujať. Takže ja sa snažím, aby aj pedagogická, aj vedecká činnosť boli v rovnováhe a poznatky, ktoré získame v rámci výskumu, sa potom snažím transponovať do výučby a predávam ich ďalej študentom v rámci základných predmetov a prednášok. Chémia je veda, ktorá ma baví, ktorá ma živí, o ktorej sa rozprávam napríklad aj s mojím synom, ktorého zaujímajú rôzne takéto chemické pohľady. A častokrát spoločnosť reaguje na chémiu, že je to niečo umelé, že je to niečo toxické, ale musíme si uvedomiť, že celý život okolo nás, poznanie, materiály, ľudská spoločnosť, naše telo, všetko je chémia. Chémia je základom života, je základom pokroku ľudstva. Dámy a páni, v dokrútkach sme si predstavili finalistov kategórie výnimočný vysokoškolský pedagóg. Tieto osobnosti, títo pedagógovia sú inšpiráciou nielen pre nás tu, ale aj hlavne pre svojich študentov, študentky, pre svojich kolegov, pedagógov. Kto z nich se stane laureátem druhého ročníku ESET Science Award v kategórii výnimočný vysokoškolský pedagóg? To se dozvíme od ambasadorů tohoto ocenění významných českých vědců, Hany a Dalimily Dvořáků. Seznámili se v laboratoři, jak už bylo řečeno, byli u vývoje léku proti HIV a před 8 lety založili vlastní nadaci Experientia, kterou financují z vlastních licenčních poplatků. Do dnešního dne podpořili už 17 vědců v celkové sumě 26 milionů korun českých. Kvůli pandemii zůstali v Praze, nicméně tady je jejich vzkaz. Chtěl ještě popřát vědě, zvlášť té slovenské, všechno nejlepší a hodně skvělých vědců, takových, jako jsou tady dnes oceňováni. A chtěl bych říct, že tahle ta koronavirová doba ukázala, že věda není zbytečná, že stojí za to ji podporovat. A hezky to řekl pan docent Konvalinka z Karlovy univerzity. Podporujte svého vědce, může vám zachránit život. A kdo se tedy stává laureátem druhého ročníku ESET Science Award v kategorii výjimečný vysokoškolský pedagog? Tak už nebudeme zdržovat. V Bratislavě jsou určitě nedočkaví. Laureátem ESET Science Award 2020 v kategorii výnimočný vysokoškolský pedagog sa stáva Ivan Varga. Blahoželáme. Poďte prosím sem k nám na pódium. Dobrý deň. Dobrý deň. Moc vám gratulujeme. Cena je vaše. A váš je i mikrofon, pokud si přejete, a ja v to doufám cokoliv říct. Ďakujem, dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za toto významné ocenenie, ktoré zároveň vnímam ako ocenenie pre celú Univerzitu Komenského v Bratislave a jej lekársku fakultu. Možno mnohí sa prekvapili, že medzi toľkými svetovými vedcami sme prítomní aj my, učitelia. Avšak vzdelávanie a veda sú na špičkových významných vedeckých univerzitách neoddeliteľné. Neoddeliteľné sú určite preto, lebo existuje medzi nimi veľmi silná pozitívna spätná väzba. To znamená, že študentom by sa mali odovzdávať najnovšie vedecké poznatky a na týchto vedeckých poznatkoch by mali participovať priamo ich pedagógovia. Práve preto všetci, aj moji kolegovia, ktorí sú tu spoločne so mnou v tejto kategórii, my všetci sme tak učitelia, ako aj vedci. A ďakujem veľmi pekne nadácii ESET, že na nás, na vysokoškolských pedagógov, vôbec myslela. Toto ocenenie preberá momentálne v naozaj veľmi neľahkom období pandémie a opäť vnímam to ocenenie možno
ako ocenenie práce všetkých tých pedagógov, ktorí dokázali prejsť z prednáškových miestností, dokázali prejsť z laboratórií, učební, možno z pitevní do takého virtuálneho online priestoru a naďalej vychovávajú ďalšie generácie študentov. Je to naozaj neľahká úloha a práve preto všetci títo učitelia sú výnimoční. Sú to učitelia, ktorí možno zjednodušene viac pripomínajú dnes youtuberov, ktorí dávajú svoje prednášky na internet. Sú to učitelia, ktorí možno mnohí majú home office, ale určite trávia viac času za počítačom ako s vlastnými rodinami a sú to tí učitelia, ktorí celé hodiny, možno celé noci konzultujú so svojimi študentami cez webkameru. Takže toto všetko sú výnimoční učitelia, alebo im záleží na vzdelávaní a záleží im na svojich študentoch. Záverom by som sa už len chcel poďakovať vedeniu Lekárskej fakulty Univerzity Komenského za to, že vytvára podmienky, aby sa oplatilo pracovať, učiť aj vedecky pôsobiť na tzv. Teoretických ústavoch, na takom pôsobím aj ja. Ďalej sa chcem úprimne poďakovať mojim bývalým učiteľom, aj súčasným kolegom z Ústavu histológie, embryológie, za to, že ma toho veľmi veľa naučili a doteraz ma veľa toho učia. Chcem sa poďakovať mojim rodičom, že ma viedli na túto dráhu. Chcem sa poďakovať mojej rodine, že tolerujú niekedy moje vyššie pracovné nasadenie. A hlavne na záver sa chcem veľmi pekne poďakovať mojim študentom, či už bývalým, súčasným a dúfam aj budúcim, či už medikom alebo doktorandom, za to, že sú to úžasní mladí ľudia. Sú úžasne múdri, úžasne cieľavedomí a pre mňa sú jednoznačne dôkazom, že práca vysokoškolského pedagóga je nielen zmysluplná, ale si aj tá najkrajšia. Ďakujem veľmi pekne. Děkujeme a gratulujeme moc. Známe prvního laureáta letošního předávání ESET Science Award, pan profesor Ivan Varga z Lékařské fakulty Univerzity Komenského v Bratislavě. Díky moc za to, co děláte. Dámy a páni, pred nami je hneď ďalšia kategória, výnimočný mladý vedec do 35 rokov. Ako napovedá názov, oceňujeme v nej mladých vedcov do 35 rokov, ľudí, ktorých práca má veľký potenciál do budúcnosti a ktorí sa už teraz podieľajú na výskumoch s mimoriadnym prínosom pre našu spoločnosť. Laureáta čaká finančná odmena 5000 eur. Áno. A od toho od hlavného partnera spoločnosti ESET a takisto soška Filipa Šicka. Nech sa páči, pozrieme si, kto sú finalisti. Výnimočný mladý vedec do 35 rokov. Každý si myslím, že si v tej chémii dokáže nájsť to, čo ho baví. Naša diagnostika je založená na niečom, čomu sa hovorí tekutá biopsia. Je to v podstate diagnostika nádorových ochorení z krvi. Naša metóda by mala pomôcť a výrazne uľahčiť diagnostiku týchto závažných ochorení bez toho, aby podstupovali niečo také invazívne, ako je biopsia. Myslím si, že ten úspech je naozaj o trpezlivosti, je o šťastí, je o takej tej výdrži, je o silnej podpore. Najťažšie na práci vedca je to, že v drvivej väčšine sa to, čo človek očakáva, ako keby nenaplní, že tie veci sa nedaria. A je to veľmi frustrujúce. A pokiaľ je človek motivovaný nejakým úspechom, že potrebuje mať v pravidelných intervaloch ten úspech, tak táto práca skôr môže demotivovať a nemá potom výdrž pracovať ďalej. Pre mňa tá motivácia do práce sú všetky tie prekážky, ktoré mám pred sebou a mňa skrátka baví tie prekážky prekonávať a baví ma učiť sa nové veci. A keď sa človek motivuje každý jeden deň nejakým problémom a jeho malý cieľ je prekonať ten problém, tak tá cesta potom veľmi rýchlo ubehne. Materials engineering is interesting because you are able to develop new materials, which makes easier our life.
We are recently working on so-called ultra-high temperature ceramics. It means temperature over 2000 centigrades. This is a temperature where metals cannot survive, so they just simply melt. One of our most recent development is so-called high entropy carbides, which has even better properties than those ultra-high temperature ceramics. This work is basically my hobby. This I like the most. I can work not just here, but I also work at home because I cannot stop not working on this. It's always in my mind and I think it's always been with me. In the future, I would like to continue the same research field that I'm currently working on, building up a team, leading a team who can work with me to achieve better results and make life easier. Človek nad biológiou, alebo teda nad tým, čo tá biológia prináša, neustále žasne, že tam je toľko vecí, ktoré vás prekvapujú, alebo koľko nevieme vysvetliť a nevieme vysvetliť, prečo to tak funguje, že to je strašne zaujímavý vedný odbor. Ja s mojím tímom sa venujem výskumu nádorového mikroprostredia karcinómu prsníka. Je dôležité skúmať nie len nádorové bunky, ale aj ich okolie, aby sme väčšej skupine pacientov vedeli pomôcť. Myslím, že každý správny vedec by mal byť zvedavý. Samozrejme musí byť aj trpezlivý, ale zase aj tá netrpezlivosť prináša veľmi veľa dobrých výsledkov. A určite musí byť zanietený, aby v tom, čo začne, vydržal až do konca, kým niečo objaví. Úplne najlepšie na našej práci je voľnosť v skúmaní a v myslení, že my v podstate môžeme skúmať čokoľvek, čo nás napadne. V podstate to, čo robíme, tak to je práca celej skupiny. To nikdy není práca jedného vedca. Aj keď niekto dostane Nobelovú cenu, to není jeho výskum, ale to je výskum celej jeho skupiny. Čiže my už sme tak naučení, že nehovoríme za seba, lebo naozaj aj to, s čím som sa prihlásila, tak to není moja práca, to je práca celej mojej skupiny. Molekulárna biológia je pre mňa zaujímavá najmä z toho humánneho hľadiska. Veľmi zaujímavé na tom je, že sa každý deň dozvedáme množstvo nových informácií, ktoré by sme do budúcna mohli využiť pre prospech ľudstva. Pôsobím vo vedeckom parku Univerzity Komenského v Bratislave, kde sa venujeme monitorovanie cirkulujúcej nádorovej DNA, ktorú by sme chceli následne využiť ako marker monitorovania nádorových ochorení. Je to ešte nadlho, ale už sa nám podarilo dosiahnuť zaujímavé výsledky. Som zapojená do medzinárodného projektu s názvom Pangaia, ktorý je zameraný najmä na vytvorenie medzinárodnej spolupráce s rôznymi pracoviskami, či už je to Amerika, Kanada, Nemecko, Japonsko, Holandsko. Svojou prácou mi ukázali, že sa na Slovensku dá robiť aj veda na svetovej úrovni a za to som im veľmi vďačná. Mňa biológia bavila už od základnej školy, neskôr aj na strednej, kde najviac to bola humánna biológia a hlavne genetika a vedela som, že sa chcem uberať týmto smerom. Veľmi ma zaujal ten posun, kde ešte v mojich študentských časoch sme sa pozerali len veľmi krátke sekvencie a teraz už vieme prečítať vlastne celý ľudský genom, čo je dĺžke 3 miliárd. A pri každom novom objave zistíme nové a zaujímavé veci. Štúdium konštrukčných materiálov je naozaj veľmi zložité, ale tým je to vlastne fascinujúce. Čím je materiál komplikovanejší a čím sú technologické procesy komplikovanejšie, tak tým ma to viac ženie dopredu. Mojím hlavným cieľom je vďaka výsledkom môjho výskumu zabezpečiť väčšiu bezpečnosť, čím dokážeme predchádzať rôznym haváriám a stratám na ľudských životoch. Som autorom užitkového vzoru,
na výrobu guľovej komory pre nanoštrukturalizáciu povrchových vrstiev a vďaka tejto guľovej komore je zabezpečená viacosová plastická deformácia povrchovej vrstvy, čo je efektívnejší proces na nanokryštalizáciu ako v súčasnosti využívané. Štúdium na Žilinskej univerzite v Žiline bola podľa mňa veľmi dobrá voľba, pretože nakoľko som aj veľkú časť svojho doktorandského štúdia strávil na Politechnike v Miláne, kde som zistil, že vlastne s doktorandami odtiaľ sme približne na rovnakej znalostnej úrovni, takže kvality tej univerzity sú zrejme. A jméno laureáta přichází vyhlásit ambasador této kategorie, který patří ke světové špičce ve strojovém učení, pan Michal Valko. Dobrý den. Dobrý den, pane Valko. Vítejte mezi námi. Známí jsme se kosti. Tak, vy jste dnes pro nás takový zvláštní případ, protože jako jediný z ambasadorů tu s námi můžete být osobně, za což paradoxně může koronavirová pandémie, která vás tak trochu uvěznila na Slovensku. Tak by mě zajímalo, kde byste byl za normálních okolností a co byste dělal právě teď? Tak vďaka technologii to viem celkom presne, lebo keď som sa ráno zobudil, tak mi telefon pripomenul, čo sa stalo presne pred rokom. Ráno som prednášal stovke studentov o tom, ako použiť teóriu grafov umelej inteligencie a večer som bol v Jerevane v Arménsku na veľmi podobnej akcii, ako tu máme práve teraz. Takže vlastne to sa dalo v roku 2019, toto sa už nedá, 2020 je tá situácia iná. Neviem, čo by som urobil presne, lebo zajtra máme deadline na článok, na konferencie, takže vlastne by som bol v Paríži a celú noc by sme pracovali na článkoch a tie boli by presne o tom, ako umelá inteligencia zmapuje prostredie, ktoré vidí úplne prvýkrát. A ten deadline už neplatí? No nie, to budeme, to na tom robíme aj tak. Každý už sám seba. O vás se kromě jiného ví, že v podstate ve svém výskumu se snažíte odstranit potrebu zpětné vazby tak, aby se umělá inteligence, jestli to správně chápu, dokázala sama správně rozhodovat. Trochu mi to teď koliduje s tím, že je taková obecná představa, že zpětná vazba bývá tím, co nás posouvá dopředu. Takže máme si to představit tak, že se stane nějaké budoucí nastávající generaci mladých vědců, že jim skutečně zpětnou vazbu najednou bude dávat umělá inteligence? No začátkou té zpětné vazby a dokonce aj zrnka intuice nám umělá inteligencia dává vlastně už aj teraz. Můžeme spomenout jeden příklad, je například ta hra to Go, které vlastně DeepMind porazil šampiona světa, který urobil taky ten zvláštní ťah, ten program, voláme to ťah 37, lebo urobil ťah, vlastně, který jsme si všetci mysleli, že to je úplná hlúpost. No jsme zistili, že vlastně celé to ľudstvo, to stáročia hralo zle. No vlastně tu dává zpětnou vazbu ten algoritmus nám. Druhý príklad môžem uviesť taký, že ja robím s takým startupom vo Francúzsku, Le Livre Scolaire, kde vlastne radíme študentom, čo majú študovať, aby sa najlepšie pripravili na maturitu. A vlastne tí študenti sú takí malí veci, takže oni vlastne už práve teraz dostávajú tú spätnú väzbu. Ale je pravda zároveň, lebo tá umelá inteligencia stále na začiatku, že stále veľa tej intuície a spätnej väzby my dávame ako ľudia tej umelej inteligencii. Čo si myslím, že sa stane však, že to nebude, že kto komu dáva tú spätnú väzbu, ale že si v budúcnosti to budeme ľudia a umelá inteligencia dávať navzájom. Michale, já navrhuji, že my budeme vždycky předstírat, že rozumíme tomu, co se tady na pódiu odehrává, co nám říkají naši ambasadoři musíš a laureáti. Musíš prostě urobit ťah 37, to je, to se ti zvíde. Perfektní, ne, pane Valko, teď vážně moc děkujeme za inspirativní odpovědi a za tu energii, která je provází, kdyby každý byl takhle nadšený v životě, byli bychom všichni ještě dál. A teď už bych vás tedy poprosila o prozrazení jména toho, kdo se stane letošním laureátem v kategorii výjimečný mladý vědec do 35 let? Samozřejmě velmi rád. Laureátom ESET Science Awards 2020 v kategorii výjimočný mladý vědec do 35 rokov se stává Tamáš Čanády. Blahoželáme. Pojďte mezi nás na pódium. Dobrý den. Dobrý den. Moc vám gratulujeme. Těšíme se na to, až něco povíte. Thank you so much. First of all, I'm very surprised and
And of course, I would like to express my my thank to the asset committee, also to the organizers and the scientific committee who was selecting me and awarding me this award. To be honest, being among the young scientists of Slovakia, it's a great honor itself. Receiving such a great prestigious prize is cenu, even beyond that. It is my greatest recognition of my scientific career so far. Je to najvýznamnejšie ocenenie mojej vedeckej kariéry. Takže neviem, ako sa vlastne poďakovať. I would like to express my gratitude to my former excellent teachers, also my colleagues učiteľom, ale takisto aj mojim kolegom, ktorí mi right pomohli now. Stať sa tým, čím and som last v súčasnosti. But not least, no, I also would like to express my thank to Professor Jan Dusa, who was my former supervisor and recent boss in Košice, mojim školiteľom a aj mojim nadriadeným v Košiciach basically 7 years ago. Pred 7 rokmi. That's what I can say. Takže thank you so much. Čo môžem povedať a ďakujem ešte raz. Thank you so much, Mr. Chanadi, and congratulations to you. Keep up the good work. Thank you again. Tomáš Čanády, laureát ESET Science Award 2020 v kategorii Výjimečný mladý vědec do 35 let. Moc gratulujeme. A výsledky ESET Science Award 2020 budú kompletné už o niekoľko minút. Ešte predtým, ako spoznáme finalistov a laureáta hlavnej kategórie, výnimočná osobnosť slovenskej vedy, ponúkneme vám umelecké vystúpenie hudobníka, producenta Strúna. Želáme vám silný zážitok.
Váš potlesk patří hudebnímu skladateli a producentovi Strunovi, kterému děkujeme za to, že rozčeřil vody doslova a zpestřil toto dnešní vyhlašování Asset Science Award. Právě teď už nás čeká ta hlavní závěrečná kategorie, a sice výjimečná osobnost slovenské vědy. Dámy a pánové, toto jsou finalisté. Výnimočná osobnosť slovenskej vedy. Matematika mi otvára svet, o ktorom by som bez nej ani netušil. Fascinuje na matematike to, že pomocou abstraktných vecí vieme modelovať reálny svet. Ja sa hlavne zaoberám takými linearnými dynamickými systémami. Čiže určitým spôsobom zoberiem si nejaký model a snažím sa v tomto modeli niečo im povedať. Ja som si matematiku zvolil taký, určitým spôsobom nejaký taký životný štýl. Je to pre mňa určitým spôsobom akože spôsob myslenia a pomáha mi v podstate aj prekonať životné úskalia. Čiže môže to priložiť trošku k horolezectvu. To za vás nikto nevylezie, to musíte vyliezť. A keď už viete hore, tak potom rozhľadnete sa aj v tej matematike. Keď som sa naučil nejaké teórie, som sa rozhľadol a celkom nový svet mi to otváralo. A určitým spôsobom mi pomáha aj v tom, že viem rozmýšľať. Čiže keď mám problém, tak sa pýtam, že prečo. Matematiku som sa dostal tak obklukov, asi keď som bol 8 alebo 9. A postupne som riešil úlohy. A tie úlohy ma postupne dostávali ďalej a ďalej. A v podstate aj dodnes sa cítim tak ako ten 8 a 9 fascinovaný s tou matematikou. Chémia je skutočne zaujímavá, najmä preto, že človek dokáže vytvoriť látky, ktoré nikto nikdy predtým neurobil. Hovorí sa, že ako Boh. 90% experimentov neúspešných. Proste chémia je úžasná aj napriek všetkým tým neúspechom, všetkým tým reakciám, ktoré sa pokazia, ktoré sa nedaria, napriek tej drine, každodennému vstávaniu. Tak ten jeden pokus, ktorý vyjde, tá jedna nová molekula, ktorá reálne môže niekomu raz pomôcť, ja si myslím, že to určite stojí za to, za všetko to odriekanie a všetku tú drinu. Ja som zastancom toho, že všetko je strašne tímová práca. Na Oxfordskej univerzite sa nám podarilo v spolupráci s profesorom Dixonom zosyntetizovať unikátnu sadu manzaminových alkaloidov. Manzamín je takmer všeliek na všetko. Má účinky voči rakovine, voči malárii. To boli tie najdôležitejšie veci, ktoré sa nám podarilo dosiahnuť v Oxforde. Tá výzva v Harvarde a tá možnosť v Harvarde spočívala predovšetkým v tom, že sme mohli vytvoriť reálny liek, ktorý sa reálne môže dostať pacientom, môže sa dostať do lekárni, ale to rozhodne potrvá nejaký ten ročík. Ten návrat na Slovensku bol podmienený tým, že všetky tie úspešné projekty, ktorým som sa venoval v zahraničí, boli viac menej myšlienkami tých veľkých profesorov, ktorých som študoval, ktorých som sa učil. Ale v tom kariérnom bode sa človek rozhodne, že chce realizovať vlastné myšlienky. A preto som si povedal, že Slovensko ako moja domovina je perfektná platforma na to, aby som sa skutočne etabloval ako nezávislý vedec. V ideálnom svete by sme mali poznať všetky vírusy ešte predtým, než spôsobia prvú epidémiu. Je to naozaj snaha každý deň sa prepracovať nejakému novému poznaniu. Na virológii ma fascinuje jej rôznorodosť. Práca na vývine slovenských PCR testov bola pre mňa absolútne nová skúsenosť. A to, že sa nám to samozrejme podarilo v konečnom dôsledku, bol pre mňa veľmi uspokojivý pocit a sme veľmi hrdí, že sme ako inštitúcia sa na tomto vývoji mohli podieľať. V mojom prípade za najvýznamnejší projekt považujem v podstate sériu projektov, ktoré viedli k vzniku Európskeho vírusového archívu a stal sa z Európskeho vírusového archívu vlastne globálny hráč. Cieľom tohoto projektu je veľmi rýchlo reagovať v prípade nových
epidémii a vlastne akcelerovať virologický výskum tým, že zlepšujeme dostupnosť týchto vírusov pre výskum aj pre verejné zdravotníctvo. Na vede mám najradšej to, že sa môžem slobodne rozhodnúť a v podstate plniť si svoje myšlienky, ktoré chcem realizovať vo vedeckom výskume. Pripravujeme nové materiály, ktoré pozostávajú najmä z polymérnych matric, z rôznych plnív, aby sme získali materiál, ktorý má výnimočné vlastnosti. Čo je veľmi dôležité, snažíme sa povzniesť povedomie ľudí, najmä mladej generácie, aby triedila odpadky, a najmä plasty. Nás ženie radosť poznávania, radosť z práce a to, že dosiahneme výsledok, ktorý môže mať uplatnenie v praxi. Je to záväzok, ale je to v podstate aj zábava, je to hobby, lebo myslím si, že iba ten, čo má svoju prácu rád, dokáže vytvoriť niečo, čo ho teší a čo je na prospech aj spoločnosti. Už ako žiačka na základnej škole som mala rada matematiku, fyziku, ale keď prišla chémia, tak som pochopila, že to je to, čo hľadám a to som chcela v podstate celý život robiť. A doteraz ma to naplňa, som z toho šťastná. Neutrino je záhada a je v podstate kľúčom k pochopeniu evolúcie vesmíru a vesmírnych procesov. Fascinuje mňa celý svet v podstate neutrino ako častica, ktorá je všade, ale nepoznáme jej základné fundamentálne vlastnosti ani 90 rokov potom, ako bola predpovedaná. Neutrino fyzika stáva sa jednou z najdôležitejších vedeckých smerov vo svete. Tým, že neutrino je kľúčom k pochopeniu vesmíru, tak nám otvára okna do vesmíru. A tie okna môžeme otvoriť len vzdelaným vedou a výskumom. A keď tie okna otvoríme, možno počase aj zistíme, že či vo vesmíre nie sme sami. A pochopíme, že všetky tie palčivé problémy súčasnosti majú jednoduché riešenia. Môj životný projekt je v podstate, ktorý nie je zaregistrovaný v žiadnej grantovej agentúre, je to, že rozvíjam neutrinovú fyziku na Slovensku. Myslím si, že cesta ísť dopredu je cesta dávať príležitosti mladým ľuďom, vytvárať pozície pre mladých profesorov. A len takýmto spôsobom sa môžeme posunúť dopredu. Dámy a páni, viem si predstaviť, že po týchto dokrutkách ste, podobne ako my s Emou, veľmi zvedaví, kto bude laureátom tej hlavnej ceny, výnimočná osobnosť slovenskej vedy. Ale ešte krátučko počkáme, kým sa dostaneme k tomuto finále, pretože ako viete, našim zámerom je aj popularizovať vedu v širokej spoločnosti a preto sme do hlasovania zapojili aj čitateľov denníka ZME a kto z finalistov ich zaujal najviac svojou prácou, svojím výskumom, to nám teraz príde povedať šéfredaktorka denníka ZME, pani Beata Balogová. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte medzi nami. Ďakujem. Aj my novinári oceňujeme túto iniciatívu, pretože nikdy nebolo urgentnejšie, aby aj široká verejnosť chápala, čo je rozdiel medzi vedeckými postupmi a privátnou skúsenosťou kamarátky z Modrého koníka. Pretože ak táto spoločnosť chce mať nádej, tak zdrojom našich inšpirácií a zdrojom našej hrdosti, aj národnej hrdosti dokonca, musia byť výnimočné mozgy, veci ako vy, umelci, spisovatelia, a nie populisti, ktorí vytrhávajú veci z kontextu, ktorí krivia históriu, ktorí redukujú vedu na aforizmy. Pretože nás čakajú naozaj výzvy, ako klimatická zmena, ako pandémie a tie veru neporazíme s armádou, konšpirátorov, ale len s výnimočnými mozgami ako vy. Verejnosť si vybrala človeka,
ktorý, a vôbec ma to neprekvapilo, ktorý vlastne pomáha bojovať proti vírusom a hlasovanie verejnosti vyhráva Boris Klempa. Blahoželáme. Poďte prosím k nám na pódium. Dobrý deň. Gratulujeme moc. Nech sa páči, poprosím vás o pár slov. Ja by som na úvod veľmi rád poďakoval naozaj všetkým, ktorí mi dali svoj hlas. Veľmi si každý váš hlas vážim. Ďakujem aj za netradičný darček k meninám. Ja si veľmi dobre uvedomujem, že som tento rok práve kvôli vírusovej pandémii dostal v médiách absolútne nebývalý priestor. A vnímam toto ocenenie aj za určitú spätnú väzbu práve za to, že som tento priestor využil veľmi zodpovedne, že som ho využil s veľmi jasným cieľom zvýšiť informovanosť verejnosti a teda k jej prospechu. Zároveň si tiež veľmi dobre uvedomujem, že toto ocenenie je aj ocenením všetkých tých aktivít, ktoré na Biomedicínskom centre Slovenskej akadémie vied už od začiatku pandémie robíme. A hoci ja som často ten, ktorý to prezentuje navonok, je to výsledok veľkého nasadenia, veľkej snahy, skvelého tímu ľudí. Takže toto ocenenie je určite aj ich ocenením a pre mňa je to príležitosť im znova takto verejne veľmi pekne poďakovať. Ak v čase vírusovej pandémie dostane ocenenie verejnosti virológ, ktorý jej často musí hovoriť aj veľmi nepríjemné fakty, tak to vnímam ako obrovský prejav spolupatričnosti. A práve spolupatričnosť som presvedčený, že je to, čo naša spoločnosť teraz potrebuje. A pevne verím, že ju spolu nájdeme, aby sme spolu túto ťažkú dobu prekonali. Veľmi pekne ďakujem. Veľká vďaka za vaše slova. Ďaká aj pani šerátorke Balogovej a aj všetkým čitateľom denníka ZME, ktorí hlasovali v tejto ankete. Této, já bych tomu říkala cena popularity nebo možná důvěry, ke které vám moc gratulujeme a pokud jde o ten mediální prostor, tak pochopitelně všichni doufáme, že ho budete mít čím dál tím méně, tedy ne kvůli vám osobně, ale kvůli tomu tématu. Každopádně moc děkujeme za to, že do jisté míry slovenskou veřejnost zjevně taky dokážete uklidňovat. Dámy a pánové, pomalu, ale jistě se blížíme do finále dnešního slavnostního vyhlášení laureátu ESET Science Award 2020. Před námi je hlavní kategorie Výjimečná osobnost slovenské vědy. Je to osobnost, která motivuje ostatní a ukazuje jim, že i v těchto našich podmínkách se dá dělat excelentní věda. Při hodnocení se zohledňovalo mnoho faktorů. Aktuální vědecko-výzkumné výsledky a publikace, měřitelná scientometrická kritéria nebo zapojení do významných mezinárodních projektů. Prihľadalo sa aj na kreativitu vo výskume, na popularizáciu vedy, princípy vedeckej etiky, potenciálny dopad vedeckej práce na ďalšie oblasti života, ako aj na ohlas blízkych spolupracovníkov či študentov a študentiek. Vedeckú prácu hodnotili jednak odborníci v danej oblasti, ale aj slovenskí a medzinárodní experti. Laureát hlavní kategórie získá finanční odmienu ve výši, dobře poslouchejte, 100 000 eur, od hlavního partnera, tedy společnosti ESET, a rovněž také sošku Filipa Šicka. Dámy a pánové, mě osobně, tady Michalovi i celému týmu, který stojí za tímto vyhlášením cen z ESET Science Award, je obrovskou ctí, že jméno letošního laureáta už za pár vteřin prozradí a vysloví předseda Mezinárodní komise, nositel Nobelovy ceny za fyziku v roce 2017, profesor Kip Thorne. Jak už jsem říkala, nejprestižnější světovou vědeckou cenu za svůj příspěvek, dostal tady za svůj příspěvek k objevu gravitačních vln. Asi vás logicky nepřekvapí, že má na svém kontě i mnoho dalších prestižních mezinárodních ocenění. Je držitelem medaile Alberta Einsteina a jedním z nejvlivnějších světových vědců. Ještě budu chvíli pokračovat. Magazín Time ho zařadil mezi 100 nejvlivnějších lidí v Americe. Spolu s režisérem Nolanem vyvinul koncept slavného hollywoodského filmu Interstellar a na jedné ze svých přednášek o fyzice prohlásil, cituji,
Smyslem tohoto filmu bylo ukázat obrovskou moc vědy a techniky, pokud jde o záchranu lidstva před katastrofou. A teď pozor. Jednou z katastrof, které profesor Thorne předpověděl už před 5 lety, byly právě rychle se rozvíjející patogeny, čili příkladem budíž současná pandemie. Právě kvůli ní zůstal profesor Thorne v Kalifornii a my jsme se ho zeptali na to, jestli stále věří tomu, že věda a technologie mohou a budou lidstvo před katastrofami skutečně víc chránit a zachraňovat, než je vytvářet. I think that the greatest dangers to humanity today and over the coming decades are viral-based pandemics, such as HIV/AIDS on one hand and COVID-19 on the other hand, and also rapid runaway climate change. These are partly natural, but they're also partly man-made. For example, the climate change is driven primarily by human activity. Now, the keys to solving these huge dangers are obviously science and science-based technology used, wielded wisely by the people of the world and by our leaders. Now, those may be the keys to conquering these dangers, but there's a huge obstacle to using those keys. And that is the tendency of people and of national leaders to ignore the science. And a very sad example is the United States, where the leadership and large portions of the population have ignored the science of COVID-19. And as a result, today we have more than 200,000 people dead. By contrast, in other nations such as Slovakia, where the science has been respected and paid attention to and utilized wisely, the deaths have been amazingly low, just 61 in Slovakia so far. So that is the problem, is paying attention to the science. Another example, of course, is global warming, where scientists like me have been warning for more than 30 years that global warming is likely to accelerate into an exponential growth that could create tremendous havoc for humanity. The world's people and most of the world's leaders have paid hardly any attention until recently, when the effects of global warming have started to become evident in everyday life with the increased hurricanes, other storms, heat waves, runaway wildfires in Australia, California. But now is almost too late because of the exponential nature of the growth of the effects of global warming. And so it should be evident that not only science and science-based technology are the keys to solving these dangers, but also equally important, inspiring and educating the leaders of the world and the citizenry of the world about the importance of respecting the science, paying attention to what the science has to say, and following the leads of science. And the ESSET Awards actually are a major contribution, I believe, to this inspiring and educating about science. No a pan profesor, ano. Pan profesor Thorne nám teď prozradí jméno laureáta hlavní kategorie letošních ESSET Science Award, tedy jméno toho, kdo se právě teď stává výjimečnou osobností slovenské vědy. Ladies and gentlemen, the laureate of the ESSET Science Award 2020 in the Outstanding Individual Contributor to Science category is Fedor Šimkovits. Congratulations. Blahoželáme. To je tá veľká chvíľa. Nech sa páči, poďte prosím k nám na pódium. Dobrý deň. Gratulujeme. Gratulujeme moc. Výjimečná osobnost slovenské vědy na letošním ročníku ESSET Science Award. Prosím, máte slovo. Vážený pán generálny riaditeľ, vážený predseda Slovenskej akadémie vied, vážené dámy a páni, kolegovia, priatelia, prítomní. V podstate nemám slov.
Je to veľké ocenenie pre slovenskú neutrinovú fyziku a pre mňa. A o ktorom som ani nesníval. Neviem, možno ešte snívam, ale neutrina sú všade. Všade okolo nás vznikajú. Vznikajú na Zemi, v nekonečnom vesmíre. A je to nejak možno aj symbolické, že práve tohto roku, keď je to 90 rokov od toho, keď prvýkrát boli spomenuté neutrína Wolfgangom Pauli v svojom liste do Tübingenu, ktorý sa začal oslovením, symbolickým oslovením Liebe radioaktive Damen und Herren. Áno, všetci ste radioaktívni, emitujete stovky miliónov neutrín denne, ale je pravdepodobnosť len raz za váš život, že zachytíte kozmické neutríno. Ja už teraz znášam tieto dôsledky. A chcem povedať, že stále nevieme, čo to neutríno je. A sme len na začiatku dlhej cesty výskumu. Avšak vieme, že v našej spoločnosti a vôbec nie, mnohí nechápu dôležitosť základného výskumu ako takého a jeho potreby spoločnosti, hlavne v takých malých krajinách, ako je to Slovensko. Ale musím povedať, že bez základného výskumu to nejde. Sa ďalej neposunieme. Čelíme globálnym problémom vo svete a riešime globálne problémy. A ja si myslím, že aby naša civilizácia prežila a v podstate našla nové životné zdroje, musí ovládnuť blízky vesmír, vesmírny priestor. Aby sme to urobili, na to potrebujeme vzdelanie, výskum a vedu. Napríklad už aj dneska máme aplikácie neutrinovej fyziky do priemyslu, a môžeme aj povedať, že neutrinová fyzika môže pomôcť zachovať aj mier vo svete. Rád by som poďakoval celej komisii, medzinárodnej komisii vedenej laureátu Nobelovej ceny za fyziku, za gravitačné vlny, Kibom Thorne, ktorá mala veľmi neľahkú úlohu, pretože musela vybrať jedného laureáta skutočne z 5 excelentných slovenských vedcov. Rád by som poďakoval ESETu, jeho osvieteným predstaviteľom, ako aj všetkým organizátorom tohto večer, nie je to večer ešte, tohto popoludňa, a ako aj tomu, kto prichádzal samotnou myšlienkou, ESET Science Award. Je mojou príjemnou povinnosťou poďakovať všetkým svojim učiteľom, spolupracovníkom, podporovateľom. Poďakovať mojej alma mater, to je Fakulta matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave, Univerzite v Tübingene, Medzinárodnému ústavu v Dubne, ako aj Ústavu technickej experimentálnej fyziky v Prahe. Bez ktorých by som tu nestal. Nestal by som tu ani bez podpory mojej milovanej manželky Iriny a deti Fedora a Margarity, ktorí sa tiež vybrali neľahkou cestou vedy. Milí priatelia, rád by som vám zaprial veľa zdravia v tejto zložitej situácii. A verím, že všetky ťažkosti zvládneme. A že o rok tu bude vyhlásenie ESET Science Award bez rúšok. Bol by som veľmi rád, keby niekedy v budúcnosti tu stál niekto z mojich spolupracovníkov, mladých spolupracovníkov alebo študentov. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a príjemný večer. Ďakujeme veľmi pekne. To bol profesor Fedor Šimkovic.
laureát ocenenia na osobnosť slovenskej vedy na ESET Science Award 2020. Áno, ďakujeme moc za vaši práci i momentálne za dokonalý projev. Ďakujeme. A máš také príjemné zimomriavky, musím si priznať. To je taký dobrý záver. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ešte dodám, že všetci finalisti ESET Science Award 2020 si tento rok odnášajú aj ilustráciu od karikaturistu Michala Kečkeša ako dar nadácie ESET. Blahoželáme nielen našim laureátom, ale aj všetkým finalistom ESET Science Award 2020. Ďakujeme vám za to, čo robíte pre vedu, pre Slovensko a že posúvate našu krajinu dopredu. Výsledky vašej práce, vášho výskumu potvrdzujú slová, ktoré tu dnes odzneli v úvode. Veda je nádej. Dnešný deň bol naozaj dôkazom. Vzdali sme hold vede na Slovensku a spoznali sme výnimočné osobnosti, ktoré si zaslúžia našu podporu a uznanie. Želáme vám aj celej vede a výskumu na Slovensku ešte ďalejšej veľa energie a motivácie do nasledujúcich rokov. Áno. Ocenění ESET Science Award tu pochopitelně bude i příští rok a já věřím, že budete opět nominovat i do tohoto třetího ročníku svou výjimečnou kolegyni, posluchačku nebo výjimečného kolegu, posluchače. Jsou to lidé, kteří by nám mohli být a měli být vzory, o kterých by naše společnost měla vědět, učit se od nich, důvěřovat jim, brát si z nich příklad, vážit si jich. Za všechny tvůrce letošního ročníku bych moc chtěla ze srdce poděkovat vám všem. Děkujeme za to, že jste s námi, děkujeme za to, že nás podporujete, že nám pomáháte. A na závěr bych ještě poprosila všechny laureáty i finalisty, to znamená všech těch 15, předpokládám, že víceméně introvertních povah, aby právě teď splnili svoji poslední, řekněme, povinnost. Budeme za to rádi, když s námi budete v tomto ohledu spolupracovat dnešního dne. Rádi bychom si vás tady společně všechny zvětšnili na kolektivním snímku, takže kdybyste se mohli postupně přesunout na toto pódium, které dnes má patřit těm 15 kteří se dostali až do toho finále. Pochopitelně gratulujeme i všem třem laureátům. Dámy a páni, to je od nás už naozaj všetko. Ďakujeme za účasť finalistom tu v Bratislavskej Starej Tržnici, ale aj všetkým vám, podporovateľom a fanúšikom vedy, ktorí ste nás dnes sledovali online na streame. V mene nadácie ESET a spoločnosti ESET sa na vás tešíme na budúci rok, na treťom ročníku ESET Science Award 2021. Verme, že budúci rok sa budeme môcť opäť stretnúť aj osobne. Aj vďaka vede. A opäť si spoločne uctíme excelentnú vedu, vedkyne a vedcov. Ďakujeme a dovidenia. Mějte sa krásne.